Medzinárodný trestný tribunál v Hágu bude prešetrovať, či očkovanie proti COVID-19 je alebo nie je zločinom proti ľudskosti. Podnet podala skupina slovenských, českých, anglických a francúzskych právnikov, vedcov a lekárov. Žiadajú zastavenie očkovania. Hlavný hygienik však tvrdí, že pri vakcínach je viac pozitív ako rizík. Lekári a vedci, ktorí sa rozhodli podporiť podnet, tvrdia, že očkovanie proti covidu treba zastaviť. Je medzi nimi aj francúzsky virológ, objaviteľ HIV vírusu a nositeľ Nobelovej ceny za fyziológiu a medicínu Luc Montagné. Nositeľ Nobelovej ceny, profesor Luc Montagné, ktorý už v apríli upozornil na to, že masové očkovanie obyvateľstva je zásadnou vedeckou a medicínskou chybou. Ukazuje sa, že v zásade tí očkovaní sú de facto nositelia vírusu a de facto sa stávajú nositeľmi mutovaných kmeňov. Očkovanie selektuje výber ďalších kmeňov pri respiračnom víruse. Áno, pán profesor Montagné povedal, a ja by som to chcela interpretovať a vysvetliť, pretože to treba si prečítať celý ten rozhovor v tom kontexte, že vakcinácia zatláča tie veľmi virulentné a nahradzujú menej virulentné a menej smrteľné kmene. Podnet do Hágu podporil aj prezident Slovenskej lekárskej únie špecialistov Andrej Janco. Môžu vzniknúť autoimunné procesy, to znamená, že naša imunita bojuje proti našim vlastným múkam. Tohoto sa bojíme. My musíme byť otvorení všetkým informáciám. Napríklad aj niektoré lieky a niektoré vakcíny môžu mať aj majú nežiaduce účinky. Práve tie nežiaduce účinky treba sledovať, treba hlásiť a samozrejme vážne ich potom zohľadňovať v jednotlivých očkovacích stratégiách. V súčasnej situácii naozaj to očkovanie, benefity očkovania predvládajú nad tými nežiaducimi účinkami z očkovania. Medzinárodný trestný tribunál v Hágu spoločný podnet slovenských, českých, anglických a francúzskych právnikov zaevidoval. Teraz musí rozhodnúť, či sa ním bude zaoberať. Monika Maťová, RTVS.